Ja som tiež dal pod Michalskou bránou, tiež som dal tak... A mal si klobúk v hlave? Nehral som ja. Tomu, čo tam hral, pavúťa, vy ste taký herec, tak dajte mi... Tak som mu tak dal, aby ostuda nebola, lebo tak veľa ľudí. A hlavne, aby videli tú 20-ku, viete. Niečo si si tlačil, viem. A nie, nie, nie. A hovorím mu, že počúvajte, ale urobme takú dohodu, že naozaj na jedlo. Hovorí, jasne. A išiel som okolo, už tam mal postavenú flašku, hovorím, dohodli sme sa, že na jedlo. To je buja stráva, vlastne. Palivo.